Tak ja by som vás chcel privítať na webinári o dobrovoľníctve v zahraničí Európskeho zboru Solidarity. Už sme sa predstavovali, ja som Šimon, to je Lenka, naša koordinátorka. A ja môžem začať zdieľať obrazovku. O čom bude dneska ešte stretnutie? Pozrieme si dobrovoľnícke programy Európskeho zboru Solidarity. Pozrieme si dopodrobná, o čom je Európsky zbor Solidarity dobrovoľníctvo základné. Pozrieme si postup pri vysielaní a praktické informácie, zodpovieme na vaše otázky, pozrieme si aktuálnu ponuku projektov Keriku, našich partnerov, ako hľadať aktuálne projekty v databáze, no a zodpovieme na vaše otázky, ak ešte nejaké budete mať. Áno, Kerik ako taký je vzdelávacie centrum a spája sa to možno aj s jazykovým centrom, keďže hostíme dobrovoľníkov, ktorí taktiež vedú jazykové kurzy a pomáhajú aj pri neformálnom vzdelávaní v rámci jazykov. Takže Kerik ako taký vznikol v roku 2003, takže oslavili sme 21 rokov a má akreditáciu alebo značku kvality ako vysielajúca, hostiteľská aj koordinujúca organizácia. Sme veľmi aktívnou organizáciou, čo sa týka hosťovania aj vysielania dobrovoľníkov a v rámci našich hosťovaní, ako som už spomínala, sú to jazykové kurzy, ktorých dobrovoľníci taktiež navštevujú základné školy, kde neformálnym spôsobom vyučujú jazyky a taktiež spolupracujeme s miestnymi inštitúciami, ako sú športové kluby, či už združenia, ktoré pracujú s postihnutými ľuďmi alebo rôzne charity. Cez leto sa z nás stanú animátori, takže vedieme aj detské tábory v našom regióne a taktiež ponúkame možnosti pre mladých sa realizovať v rámci medzinárodných výmien, čo sú také krátkodobé medzinárodné výmeny na určitú tému, kde sa spojí mládež z rôznych krajín. Pre pracovníkov s mládežou máme školenia a semináre vždy na určitú tematiku a taktiež sa snažíme rozvíjať komunitné projekty, ktorými chceme trošku tú našu čacu oživiť. Možno ste z našich sociálnych sietí aj videli náš startlabový projekt Posledná lavička, ktorý sa nám podaril zrealizovať u nás pred Kerikom na nábreží. Toto by sme chceli iba spomenúť, že ako dobrovoľnícka organizácia sme dostali ocenenie za programové obdobie 2014 až 2019, takže ak si nás vyberiete ako vysielajúcu organizáciu, budete v dobrých rukách. Programy Európskeho zboru Solidarity rozdeľujeme na 3 základné. Naľavo môžete vidieť to zelené dobrovoľníctvo. To je také dobrovoľníctvo, alebo rozdeľujeme ho na individuálne a tímové. Je pre účastníkov od 18 do 30 rokov. No a je hlavne pre mladých ľudí, aby získali nové zručnosti, skúsenosti, možno prvýkrát začali pracovať. No a je na podporu mobility mladých ľudí a ide sa do európskych krajín a susedných krajín alebo partnerských krajín Európskej únie. Druhé dobrovoľníctvo, to stredné, to HuMate. Sme ako jediná organizácia na Slovensku sme akreditovaní vysielať dobrovoľníkov aj na humanitárne dobrovoľníctvo Európskeho zboru Solidarity HuMate. A počkajte, prišiel Timo. No a toto dobrovoľníctvo je do 35 rokov. Európska únia pomáha krajinám mimo Európskej únie, čiže krajiny Ázie, Južnej Ameriky, Afriky, no alebo po celom svete môžeme povedať. No a je poskytnutá séria tréningov a už je to také profesionálnejšie dobrovoľníctvo. Od dobrovoľníka sa očakáva, že už je viacej samostatný a že už je viacej skúsený. No a tretia možnosť sú solidárne projekty. Solidárne projekty sú lokálne. Ako mladí ľudia si môžete vytvoriť tím 5 účastníkov, minimálne 5 účastníkov od 18 do 30 rokov vo vašej komunite a sú to vlastne aktivity vedené mládežou. A môžete s takýmto tímom dostať grant do výšky 630 eur mesačne po dobu 1 roka. Môžete adresovať nejaké výzvy, kľúčové výzvy v lokálnych komunitách, čiže ak vidíte, že niečo treba opraviť, alebo možno urobiť nejakú sériu diskusí, alebo videl som tam aj projekt, ktorý opravili skatepark napríklad, alebo postavili tiež nejakú lavičku, alebo aj natočili film napríklad, dokument. Takže rôzne projekty, ročne je schválených desiatky na Slovensku
Nie je vôbec zložité ho napísať ten projekt a môžete takýmto spôsobom pomôcť aj lokálnej komunite. Dobre, ja by som prebrala štafetu, čo sa týka, najprv si predstavíme Európsky zbor Solidarity ako taký, ktorý vidíte, že má podporiť tú solidaritu ako takú európsku hodnotu, taktiež to aktívne občianstvo aj hlavne inklúziu. Takže poďme sa pozrieť, čo to obnáša Európsky zbor Solidarity, aké sú tam podmienky. Takže čo už sme spomenuli, je to veková hranica. Je to v rámci Európskeho zboru Solidarity, v rámci Európy je to od 18 do 30 rokov. Humanitárne dobrovoľníctvo má vekovú kategóriu do 35 rokov. A dobrovoľníctvo sa momentálne od roku 2024 aj menia určité podmienky, ktoré vám teraz predstavíme. Takže rozlišujeme aj dva typy dobrovoľníctva. Je to tímové dobrovoľníctvo a individuálne, kde tímové dobrovoľníctvo je, keď ide minimálne 5 ľudí do neobmedzeného počtu v organizácii a môže trvať od 2 týždňov do 2 mesiacov. Je to také krátkodobé dobrovoľníctvo. Krátkodobé dobrovoľníctvo môže byť aj individuálne, čiže ako sa môžete ísť do 2 mesiacov, s tým, že dlhodobé je od 2 mesiacov do 12 mesiacov. Novinkou je in country, je to dobrovoľníctvo, kde Slováci môžu robiť dobrovoľníckú službu Európsky zbor Solidarity na Slovensku. Čiže môžete si vybrať organizáciu aj v rámci Slovenska a budete mať tie isté podmienky, ako keď idete ako dobrovoľník do zahraničia. V rámci tohto jedného roka je teraz novinka, že si môžete dobrovoľníctvo vyskladať. Vyskladať to znamená tak, že môžete si vybrať podľa vašich preferencií najprv 6-mesačný projekt, ak to uznáte za vhodné a samozrejme organizácie hostiteľské vysielajúce taktiež, že to má význam, je to opodstatnené ďalej pokračovať, tak si môžete doplniť 4-mesačné dobrovoľníctvo a ešte vám zostane možno priestor aj na 2-mesačné alebo nejaké tímové dobrovoľníctvo. Takže tým pádom sa dobrovoľníctva momentálne môžu kombinovať, keďže Európska komisia apeluje na to, aby mladí ľudia čo najviac využívali tieto mobility a získavali skúsenosti v zahraničí takýmto spôsobom cez Európsky zbor Solidarity. Samozrejme, podmienkou aj to je, že je to taká vaša motivácia učiť sa nové veci a aktívne pristupovať k tým aktivitám a participácii v rámci toho programu. A samozrejme sú to absolvovanie prípravných stretnutí pred odchodom. Ak je možné, tak my najradšej sa stretávame u nás v Keriku, alebo ďalej poskytujeme aj online prípravu, ak sa nedá prísť. Čo sa týka podpory v rámci Európskeho zboru Solidarity, je iná aj v rámci SZ ako takého a humanitárneho. Takže, ale celkovo je to, zahrnie to cyklus školení pre dobrovoľníka a je to podpora organizácií hostiteľskej ako aj vysielajúcej. Podpora tých školení je pri humanitárnom dobrovoľníctve iná a je tam väčšie zastúpenie školení. To znamená, že najskôr treba absolvovať 25-hodinový online kurz. Ďalej organizujú v rámci Európy na určitom mieste face-to-face kurz a ďalej sa treba zúčastniť aj prípravných školení v rámci tých organizácií, ktoré vysielajú dobrovoľníka na tie konkrétne projekty. Čo sa týka v rámci Európskeho zboru Solidarity ako takého, tak dobrovoľník má zaškolenie pred odchodom na projekt a ďalej v rámci školenia sú tam v rámci pobytu dobrovoľníka má školenia v rámci tej krajiny. Ďalej je to taký mentoring, kde dobrovoľník má poskytnutého mentora, takého kamaráta v zahraničí, ktorý mu pomôže hlavne na začiatku sa zorientovať, či už je to v rámci kultúry alebo práce, ako to chodí v tej konkrétnej krajine. Ďalej je to jazyková podpora, kde máte zabezpečené v rámci tej krajiny jazykový kurz, čiže ak cestujete do Talianska, máte zabezpečené kurz taliančiny, ak do Francúzska je to francúzština a tak ďalej. Vždy popri tom jazyku väčšinou ide aj tá angličtina, keďže sa stretávate s medzinárodnou komunitou dobrovoľníkov v tej krajine. Taktiež dostávate finančný príspevok z grantu, to znamená aj na iné veci, ktoré si povieme neskôr, nebudeme ešte prezrádzať. A taktiež Youth Pass, čo je také osvedčenie neformálneho vzdelávania, že ste získali nové skúsenosti a zručnosti v zahraničí. Dobrovoľník pomáha hostiteľskej organizácii
V podstate je to taký normálny pracovný týždeň, 30 až 45 hodín týždenne, má nárok na 2 dní mesačného voľna, rešpektuje systém práce, hostiteľské organizácie, hlavne keď ste v iných krajinách, napríklad mimo Európu, tak rešpektujete spôsob žitia. Ja napríklad v Španielsku som si zvykal dlho na siestu, že Španieli nepracujú cez obed a potom začínajú pracovať až o 5. neskôr, ale zase chodia neskôr do práce. Takže každá krajina je iná, čiže treba rešpektovať spôsob žitia, kultúry v hostiteľskej organizácii aj v krajine. No a za svoju službu získava pracovné a osobné skúsenosti, stretnete tam množstvo ľudí, naučíte sa množstvo zručností, no a zažijete množstvo zážitkov, je to super vec, ako spoznať svet, seba a získať pracovné a dôležité skúsenosti. Cestovné ste dali a cestovné je v rámci projektu preplácané na základe kilometrov, čiže dĺžky od vášho miesta bydliska až po miesto projektového, takže záleží to od kilometrov. Ubytovanie a stravu máte v každej organizácii poskytnuté rôznym spôsobom. V niektorých projektoch sa býva na začiatku v hostiteľských rodinách, ďalej sú to rôzne byty, ktoré sú zdieľané a je tam spoločná kuchynka, niekedy sú to študentské domy, takže túto informáciu viete už predtým, než vycestujete. Čo sa týka vreckovej, je to taktiež paušálna suma, ktorá je individuálna pre každú krajinu a je to fixne dané. Pre Slovensko je to 6 eur na deň a rôzne krajiny majú iné paušálne sumy. Iné náklady sú také, ktoré sú v rámci projektu. To znamená, ak napríklad cestujete z organizácie do školy, čo je v rámci projektových aktivít, tak tento náklad je vám preplácaný z projektových peniazí na základe potvrdenia. Takže toto sa týka financií. Tu je také zhrnutie. Hej, ja by som to možno narýchlo tak zhrnula, že sme si o všetkom možno tak trošku povedali, takže tu máme vekovú kategóriu od 18 do 30 rokov, pri humanitárnych projektoch je to do 35. Dĺžka projektov je od 2 do 12 mesiacov, čo sa týka celkovo, alebo od 2 týždňov od tímového dobrovoľníctva, pričom tých 12 mesiacov si môžete vyskladať. Príspevky finančné sme si práve povedali. Čo sa týka inklúzie, tak je tam posilnený mentoring aj pre dobrovoľníkov, ktorí sú znevýhodnení, či už je to mentálne a fyzické znevýhodnenie, ale sú tam rôzne aj sociálne, ekonomické a geografické znevýhodnenia. Povinným a nepovinným školeniam sú možno trošku k tým skratkám. GOT je skrátka General Online Training, ktorý máte možnosť si urobiť dobrovoľne v rámci SSO databázy, ktoré si dnes ukážeme, ako sa tam zaregistrovať, ak ešte nie ste. Ďalej je to predodchodové stretnutie, ktoré robíme my v Keriku alebo online ešte predtým, než vycestujete. OA je On-Arrival Training, ktorý máte v krajine projektovej, čiže napríklad, ak máte projekt v Taliansku, tak Národná agentúra Talianska spojí všetkých dobrovoľníkov z tej krajiny, ktorí sa stretnú v určitom mieste a riešia tam projekty, kultúru a spoznávajú sa navzájom. MT je skrátka midterm, čo je taký hodnotenie projektu v strede projektu. Ak máte dlhodobý projekt a výročné stretnutie organizuje naša Slovenská národná agentúra pre dobrovoľníkov, ktorí sa vrátili zo zahraničia a môžu zdieľať skúsenosti spoločne. Tu môžete vidieť aký je rozdiel medzi obyčajným dobrovoľníctvom a humanitárnym dobrovoľníctvom, HuMate. Naľavo môžete vidieť dobrovoľníka, ktorý má bakalára social assistance, má 22 rokov, predtým pracoval ako čašník, ide na dlhodobý projekt do Bulharska, ide tam získavať nejakú autonómiu, zlepšiť sa v angličtine, je to jeho prvá pracovná príležitosť. No a ide tam učiť francúzštinu a angličtinu decka v sociálnom centre. Pomáhanie domácimi úlohami a nejaké kultúrne aktivity. No a napravo môžete vidieť humanitárneho dobrovoľníka, už je starší, 32-ročný, má inžiniera a master degree z vodohospodárstva v Dánsku. Predtým už bol ako dobrovoľník
8 mesiacov v Kenii, 2 roky v Ekvádore, pracoval ako manažér, asistent manažér, tiež na nejakom vodohospodárskom projekte. No a ide na dlhodobý projekt ako projektový manažér vo vodohospodárstve, ide tam inštalovať toalety a pomáhať lokálnej komunite s vodohospodárstvom a s tečúcou vodou. Vysiela ho francúzska organizácia, ide do Indie a je to Nemec. Čiže aj my napríklad, Kerik, môžeme vysielať zahraničných ľudí, nemusí to byť iba Slováci, pričom pri tom obyčajnom dobrovoľníctve môžeme vysielať iba Slovákov. Tá rozličnosť je zrejmá. Ten humanitárny dobrovoľník by mal byť taký skúsenejší, už autonómny, pričom ten obyčajný dobrovoľník tam ide získavať skúsenosti. Môže to byť aj prvýkrát, čo ide vycestovať. Je to práve, že ten program je vytvorený na to, aby podporil mladých ľudí v cestovaní a v získavaní skúseností. Keď pôjdeme ďalej, tento slajd je veľmi dôležitý aj pre vás, že v akej oblasti by ste chceli vykonávať svoje dobrovoľníctvo. Dobrovoľníctva sú rôzne, na rôzne témy. Bavilo by vás možno robiť nejaký marketing, pomáhať organizácie so správou sociálnych sietí, možno fotografovať, alebo práca s ľuďmi s postihnutím, nejaké neformálne vzdelávanie, robenie workshopov, práca v škôlke, alebo ako supportný učiteľ, alebo možno nejaká administratíva v organizácii, príprava podujatí, možno robiť nejaké workshopy na ľudské práva alebo migráciu. Množstvo projektov je aj na biofarmách, kde vlastne pomáhajú integrovať ľudí s postihnutím, alebo práca so zvieratami. Máme tam aj permakultúrne projekty, rôzne environmentálne projekty s obnovou. Je tam jeden projekt s obnovou dedinky v Bulharsku. Teraz som videl jeden projekt aj zameraný na umenie v Dánsku. Napríklad býval aj projekt v takom inkluzívnom cirkuse, napríklad, ak máte radi umenie. Sú rôzne projekty. Vidím, že neformálne vzdelávanie vyhráva, teda biofarma vyhráva, manuálna práca a práca so zvieratami. Super, takých projektov je veľa, to som povedal. Aj tie neformálne, aj rôzne mládežnícke centrá, sociálne centrá, kultúrne centrá. Takže určite niečo nájdete, keď budete hľadať. Ja myslím, že poďme ďalej. Aký je postup pri vysielaní, Lenka? OK, takže také gro možno takého vhodného projektu v zahraničí je naozaj si uvedomiť, že v akej oblasti by ste chceli pracovať, lebo to spektrum je naozaj široké aj v databáze, aj ponuky a tak ďalej. Ak si teda vyberiete vhodný projekt, či už databáze alebo v našej tabulke, ktorú si neskôr predstavíme, je dôležité si pripraviť aj životopis v angličtine a tak sa trošku vedieť aj predať v tom životopise, lebo to je vlastne prvá vec, čo tá hostiteľská organizácia vidí potom, čo vás pozve na online pohovor. Takže druhým krokom je online pohovor práve s hostiteľskou organizáciou, kde sa spýtajú na vašu motiváciu, čo by ste mohli do organizácie aj prispieť. Taktiež hostiteľská organizácia potvrdzuje výber uchádzača, na ktorý vám dajú samozrejme aj vám termín, aby ste sa rozhodli, či to je to práve orechové alebo nie, či makové, tvarohové. A ďalej je to účasť na dvojdňovom prípravnom stretnutí, ak sa jedná o dobrovoľníkov odchádzajúcich v rámci Európskeho zboru Solidarity u nás v Keriku. A ďalej je to zaplatenie zálohy, ktorú my vždy vraciame po ukončení dobrovoľníctva naspäť kvôli odovzdaniu dokladov, ktoré sú potrebné na vyúčtovanie projektu. Takže to je v krátkosti k postupu. Ďalej, ak je schválené, že ste vybraní ako dobrovoľník, takže sa budeme opakovať, ale je to veľmi dôležité, to prípravné stretnutie v Keriku. A ďalej nasleduje taká administratívna činnosť z vašej strany, podľa toho, aký status budete mať, či ako študent, alebo dobrovoľne nezamestnaný, alebo uchádzač o zamestnanie. My ako Kerik poskytujeme potvrdenia na úrady práce pre potreby zdravotnej poistenia, aby ste boli oslobodení od platenia a ostávali v evidencii. A ďalej je to aj podpora v rámci príprav, takže sme na telefóne, ak budete niečo potrebovať, či už ohľadom letov,
alebo vybavovania v rámci Slovenska. No a počas dobrovoľníctva my s vami máme pravidelný kontakt. Lenka má vytvorenú WhatsAppovú skupinu dobrovoľníkov, ktorí sú práve teraz v zahraničí, čiže môžete komunikovať aj s ďalšími dobrovoľníkmi, ktorí vycestovali v ten rok a práve teraz trávia dobrovoľníctvo v inej krajine. Radi od vás budeme počuť, ako sa tam máte. Očakáva sa od vás promo Európskeho zboru Solidarity, urobenie občas zo pár fotiek, možno nejaké video, príspevok. My to potom radi prezdielame a mladí ľudia zase ďalší môžu vidieť, ako prebieha napríklad aj váš projekt a môžu sa tiež prihlásiť. Dôležité je, od vás sa očakáva aktívna účasť na projekte. Zdôrazňujeme, že dobrovoľníctvo nie je dovolenka ani nič podobné. Mali by ste tam ísť s tým, že idete vykonávať tú činnosť. Odporúčame si vybrať projekt, ktorý vás baví, hľadať projekty podľa témy a až potom podľa krajiny, aby ste tam prišli robiť činnosť, ktorá vás baví a nejakým spôsobom naplňa a nie si len odtrpieť a niečo tam spraviť a potom mať voľno. Takže toľko. Po Európskom zbore my organizujeme také hodnotiace stretnutie v Keriku, kde vyúčtujeme náklady, vrátime vám zálohu. Toto hodnotiace stretnutie sa snažíme spájať s tými predodchodovými, aby vlastne dobrovoľníci, ktorí odchádzajú, mali šancu stretnúť tých, čo prichádzajú. Nie vždy sa to dá, ale keď sa to dá, keď to vyjde, tak je to fajn. No a očakáva sa od vás dokumentácia projektu, poskytnutie zo pár fotiek, napísanie krátkeho článku o tom, ako to prebehlo. My to potom pridávame ku nám na stránku a môžete si potom prečítať aj iných dobrovoľníkov, ako boli v zahraničí a ako prebiehalo ich dobrovoľníctvo. Nemusí to byť ani fotky a článok, môže to byť napríklad aj video, reelsko, teraz je doba reelsiek, takže kľudne môžete aj takýmto spôsobom odprezentovať svoj projekt. Po príchode máte, alebo od konca dobrovoľníctva, ktoré je napísané vo vašej dobrovoľníckej zmluve alebo kontrakte, máte 5 dní na to, aby ste sa prihlásili na úrad práce alebo začali pracovať. Dajte si na to pozor, ak to prešvihnete, tak potom vlastne musíte si zaplatiť zdravotku a sociálne. Ak by ste boli z okolia Čadce, môžete ostať v kontakte s Kerikom, môžeme vás zapojiť do našich aktivít, môžete sa stať mentorom našich dobrovoľníkov alebo hostiteľskou rodinou a taktiež sa aktivizovať aj takýmto spôsobom u nás v okolí. Ako si hľadať projekty? Projekty vám odporúčame hľadať si 3 rôznymi spôsobmi. Prvý spôsob je aktuálna ponuka našich projektov. V prihláške ak ste začiarkli, že chcete dostávať ponuky našich partnerov, tak ako nám náš partner pošle ponuku, že hľadajú niekoho, tak my vám v zápätí preposielame na váš mail. No a tieto ponuky môžete nájsť aj u nás na stránke a na našom Instagrame v odkaze v bio. Druhá možnosť je zaregistrovať sa v databáze. To si za chvíľočku ukážeme, ako to vyzerá. A hľadať si aj projekty tam. Tu je dôležité, že keď si nájdete projekt cez databázu, tak aj tak budete potrebovať podpornú organizáciu. Čiže kontaktujete Lenku. Ahoj Lenka, našiel som si tento projekt. Prosím, mohla by si tam za mňa poslať CVčko. My ako organizácia máme väčšiu váhu, sa dá povedať. No a my sa s nimi, ak je to neznáma organizácia pre nás, tak my sa s nimi spojíme predtým. Dáme si s nimi pohovor, my ako organizácia a potom vlastne vybavujeme vlastne váš pohovor ďalej a posielame CVčko a motivačný list. A tretia možnosť je sledovať skupiny na Facebooku. Je asi 5 skupín na Facebooku, kde organizácie pridávajú projekty, ktoré sú aktuálne. Tieto linky na tieto skupiny vám pošlem potom v maile na konci stretnutia. Takto vyzerá tabuľka u nás na stránke. Ja tam môžem aj skočiť rovno. Túto tabuľku nájdete, keď napíšete Kerik dobrovoľníctvo, dobrovoľníctvo v zahraničí, nájdete Kerik, môžete ísť aj cez naša ponuka, dobrovoľníctvo v zahraničí. Tu nájdete aj odkaz na
oficiálnu stránku Európskeho zboru, alebo môžete kliknúť na tento obrázok a to vás hodí na oficiálnu stránku. No a tu už máte tabuľku aktuálnych dobrovoľníctiev. Ja si to otvorím ako Excel alebo Sheet z Googleovej terminológie. Tu môžete vidieť, že tu sú množstva dobrovoľníctiev, ktoré sú práve teraz otvorené. Môžete si ich filtrovať podľa typu, či sú tu tímové alebo individuálne, alebo podľa toho, kedy chcete začať. Každé dobrovoľníctvo má vždy pri sebe infobalíček, no a odporúčam vždy si pozrieť infobalíček o tom dobrovoľníctve a zistiť si vlastne, čo vás baví. Sú tu rôzne projekty, čiže mládežnícke organizácie alebo environmentálne organizácie. Máme projekt, neviem, či teraz je aktuálny, v Dánsku na farme inkluzívnej, práca s ľuďmi s postihnutím. Toto je tá herta, myslím. Áno, toto je inkluzívna farma, alebo taká komunita by sa dalo povedať. Tam žije, myslím, že až 40 alebo 50 rodín, kde vlastne sa snažia zapojiť ľudí s postihnutím do fungovania normálneho života. Toto je napríklad veľmi zaujímavý projekt v Bulharsku, tímové dobrovoľníctvo, a taktiež v tomto Bulharsku je aj dlhodobé 12-mesačné dobrovoľníctvo, kde vlastne tiež také skôr environmentálny projekt, revitalizácia dedinky Mračevík. Môžete ísť na 3 týždne cez leto a rôzne. Tu dávam do pozornosti, že aj u nás v Keriku máme otvorený in-country 3 výzvy, vlastne, alebo 4 výzvy v podstate. Tento rok sme mali prvého in-country dobrovoľníka Soniu, ktorá vlastne strávila svoje dobrovoľníctvo v zahraničí u nás na Slovensku, u nás v Keriku, s našimi zahraničnými dobrovoľníkmi. Môžete aj vy takto stráviť rok neformálnymi aktivitami s deckami u nás v Čadci. Na 12 mesiacov, začiatok je v septembri, taktiež všetky informácie nájdete v infobalíčkoch. Alebo ak vám je veľa rok, tak môžete prísť iba na mesiac alebo na 2 mesiace, pomôcť nám s prípravou charitatívneho behu. A taktiež budeme organizovať aj jedno Erasmus plus školenie o aktivitách, outdoorových aktivitách. Takže radi vás privítame aj tu. No a cez leto sa stávame, ako sme hovorili, animátormi letných táborov. Môžete nám prísť pomôcť aj s tábormi, pripraviť tábory a potom ich previesť. No a potom tu máme ešte jednu ponuku zo Skanzenu Vychylovka, kde by ste vlastne prišli na leto pomáhať s interaktívnymi hrami pre deti, sprevádzať skupiny turistov a aj taká manuálnejšia práca ako kosenie alebo čistenie, možno manažment sociálnych sietí, kde to nie je manuálne. No a potom tu máme humanitárne projekty. Tento rok vlastne nám bol prijatý, alebo ako to povedať, áno, Lenka? Keď chceš, môžem prevzať štafetu. Tak povedz o humanitárnych teda ty. Hej, čo som hovorila na začiatku, tak sme mali momentálne prípravné stretnutie spolu s koordinátormi z Vietnamu, Indie, Ekvádoru a Francúzska, tu na Keriku, kde sme plánovali projekty v ich hostiteľských krajinách. Bude sa jednať o projekty, ktoré budú začínať buď 1. augusta tohto roku, alebo potom na ďalší rok, s tým, že dobrovoľník, ktorý bude vyslaný, už musí absolvovať tých 25 hodín online školenia plus face-to-face školenie niekde v európskom meste spolu prosím? V Bruseli to bude. Momentálne v Bruseli. A každý termín potom bude ďalšia možnosť na jeseň si začať robiť toto online školenie a po absolvovaní týchto školení sa vlastne môže dobrovoľník hlásiť na humanitárne projekty. Naše projekty, či už vo Vietname, Indii a Ekvádore, sú zamerané na učenie angličtiny, podobné, a popri nich samozrejme sú rôzne témy, či už v Indii je to životné prostredie alebo environmentalistika, čo sa týka zmien klímy a posilnenie komunity v týchto aktivitách a takú osvetu.
Vo Vietname je to taktiež práca s deťmi, mladými ľuďmi, hlavne čo sa týka neformálne vzdelávanie v angličtine. A v Ekvádore je to aj taktiež, čo sa týka aktivít hlavne zamerané na deti a mládež, taktiež komunitné akcie, ak sú nejaké medzinárodné dni, či už Svetový deň dobrovoľníkov, alebo takéto dni, tak taká spoluorganizácia aktivít. Infobaličky sú pridané a taktiež, čo sa týka nových partnerov, keď vidíte Nepál, Togo a Kenia, tento projekt je ešte v konzultácii, takže ak my budeme vedieť viac podrobností, tak taktiež doplníme infobaličky a väčší popis aktivít tam. Možno taká najdôležitejšia informácia je taká, že kto má záujem o humanitárne dobrovoľníctvo, tak je dôležité sa zaregistrovať v SCC databáze a urobiť si čo najskôr online školenie a potom vlastne to stretnutie s Európskou komisiou, čo robí stretnutie pre všetkých dobrovoľníkov z Európy, ktorí sa hlasia. Tu by sme možno sa mohli zastaviť na sekundu a je tu priestor na otázky. Kľudne sa pýtajte, môžem aj dať stop share. Kľudne teraz, ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Ja by som sa chcela opýtať, ak môžem. Čo sa týka toho humanitárneho dobrovoľníctva, tak ak to správne chápem, tak sa tam nemôžem dostať, ak nemám predošlé skúsenosti s dobrovoľníctvom? Tam ani by som nepovedala, že s dobrovoľníctvom. Väčšinou na tieto projekty hľadajú človeka už viac menej cestovaného, že už má nejaké tie skúsenosti, že žije sám v zahraničí a taktiež tá jazyková úroveň je na tej komunikačnej úrovni do Ekvádoru. Viem, že tam je odporúčaný aj španielčina na úrovni B1, B2. Takže je to aj jazyková úroveň. Čo sa týka dobrovoľníctva, takže je to veľké plus. Takže je to skôr taká samostatnosť, by som povedala, čo sa týka toho. Ak má človek skúsenosť s dobrovoľníctvom, takže je to veľké plus. A podmienkou to nie je. Ďakujem. A chcela som sa ešte opýtať, čo sa týka dobrovoľníctva v Európskej únii, tak je stanovená nejaká úroveň angličtiny, ktorá je potrebná? Úroveň angličtiny nie je potrebná, ale sú rôzne projekty a rôzne požiadavky. Takže kebyže si tam nájdeš už konkrétny projekt, ktorý by ťa zaujal, tak sa treba na tých online pohovoroch priamo spýtať na toto. Že či je tvoja angličtina v dostatočnej miere, alebo či sú s tým OK a tak ďalej. Takže pri tom online pohovore na ten konkrétny projekt zistí. Hej, sú napríklad, my sme teraz vyslali dobrovoľníka do Nemecka, kde si naozaj žiadali mať dobrú nemčinu, lebo pracuje v kancelárii, má na starosti vysielanie dobrovoľníkov. Sú projekty, kde chcú dobrovoľníkov aj s úplne základnou angličtinou. Takže je to veľmi rôzne. OK, ďakujem. Páči sa. Ešte nejaké otázočky? Ak vás nenapadajú teraz, tak pokojne aj potom môžete napísať na môj alebo Šimonov mail. Tak ja budem teda pokračovať v prezentácii. Ďalší slajd je registrácia v databáze. Môžete kliknúť na túto link, alebo aj nájdete Európsky zbor Solidarity, keď napíšete European Solidarity Corps Official, nájde vám European Youth Portal. Tu sa zaregistrujte alebo prihláste, v mojom prípade sa budem prihlasovať. Tu si môžete prečítať o Európskom zbore Solidarity. Ja sa musím najprv odhlásiť, lebo som bol prihlásený, tak sa musím odhlásiť a znova prihlásiť. No a keď prídete ešte predtým, ako odchádzate na dobrovoľníctvo, tak organizácia po vás bude chcieť toto Your Participant Reference Number, čiže keď sa prihlásite, keď sa zaregistrujete do databázy, tak toto je vlastne vaše Participant Reference Number, to bude od vás žiadať organizácia, keď budete prichádzať. No a my odporúčame vyplniť čo najviac My Profile.
Čo najviac informácií si tu dajte, pridáte si tu CV, až keď si pridáte svoj životopis, tak potom sa môžete vlastne prihlásiť na projekt. No a je tu tiež dôležité toto information needed for all European Solidarity Corps projects. Ak hľadáte obyčajné dobrovoľníctva, tak si tu zakliknite toto volunteering project. A ak hľadáte humanitárne dobrovoľníctva, tak si musíte zakliknúť semka toto Humanitarian Aid Volunteering Project. Keď si tu zakliknete toto Humanitarian Aid, tak potom aj semka hore vyššie v online tréningu sa vám zobrazí v EU Akadémii sa vám zobrazí ten kurz humanitárneho dobrovoľníctva, tých 25-hodinový kurz. Takže pokiaľ toto nemáte začerknuté, tak ho tam neuvidíte. Ja si to teraz iba pre ukážku nechám začerknuté, musíte si to potom vlastne uložiť. Pri registrácii sa vás to pýta, ten dotazník tam vlastne je pri registrácii. No a teraz, keď pôjdem do toho online tréningu, tak môžete vidieť, že tu vidím ten Humanitarian Aid tréning, ktorý musíte prejsť predtým, ako odísť na to humanitárne dobrovoľníctvo. Je tu aj tento General Online Training. Tie sú zamerané na tak akože všeobecné informácie na tú tému dobrovoľníctva, ktorú ste si vybrali. Či je to environment, alebo nejaká migrácia, alebo sociálne nejaké sféry, tak tu si môžete urobiť na tú tému General Online Training a taktiež je tam aj o Európskej únii, myslím, že jeden tréning. Keď som si začerkol humanitárne projekty, tak potom vlastne môžem vidieť opportunities humanitárnych projektov. Môžete vidieť, že to je 51 projektov všade na svete. Nie sú len tie tri, ktoré my koordinujeme, ale o mnoho viacej. Humanitárnym projektom neviem, či ešte treba viacej povedať. Môžete si to potom filtrovať podľa country, podľa krajiny alebo podľa topiku, témy. No a takýmto spôsobom si hľadať dobrovoľníctva. Ja keď pôjdem do toho môjho profilu ešte raz a zakliknem si tam, že chceme si pozrieť iba normálne dobrovoľníctva alebo normálne európske dobrovoľníctva, tak dám zase save a môžete vidieť, že v Opportunities mi teraz nabehlo 140 otvorených ponúk, v Európe dokonca aj niektoré v Amerike, partnerských krajín a tu ich môžete vidieť, napríklad si vyberiem to francúzsky projekt, nejaký Mobilization of Youth by Youth, čiže nejaké mládežnícke centrum a môžete vidieť, že nemám pridaný CV, takže nemôžem sa na ňo hlásiť. Keď to pridám, tak potom môžem kliknúť, to bude taký veľký button, že prihlásiť sa na projekt. Je to 44 týždňov, začínajúcich od októbra, čiže už začal tento projekt. Čiže je možné, že tam ešte stále majú nejakú kapacitu a môžete aj začať neskôr. Je to individual volunteering a je zameraný na environment, citizenship, democratic participation. Tu si môžete prečítať o tom projekte. Väčšinou tam niektoré organizácie tam dávajú aj infopaky do tohto descriptiona alebo do toho popisu. A tu si môžete prečítať napríklad, že koho hľadajú a je tam nejaký application form, čiže nejaký dotazník, aby ste sa mohli o to zaujímať. Tu sú nejaké tréningy napísané, kde budete bývať a takýmto spôsobom sa môžete, keby ste si našli takéto dobrovoľníctvo, tak Kerik môžeme sa stať vašou podpornou organizáciou, ktorá vás vyšle. Alebo radi sa staneme. Takže toľko opportunities. Kľudne sa teraz môžete opýtať na databázu nejaké otázky. Môžete si to tu kľudne filtrovať aj odkedy napríklad máte čas vycestovať. Napríklad mám čas vycestovať v septembri 2024, tak mi to odfiltruje iba projekty, ktoré začínajú v septembri 2024, čiže nenašla ani jeden. Čiže tie projekty, ktoré začínajú v septembri, ešte budú organizácie pridávať. Taktiež ja už som bol na dobrovoľníctve a mám to spomenuté v dotazníku, semka v tom My Profile. Je možné, že existujú projekty, ale nie práve pre mňa. No a ešte tu je dôležité, keby ste hľadali iba tímové dobrovoľníctva, tak ja tu nedám september, ja tu dám 23 január, by tam boli všetky tie, čo tam boli aj predtým. A tu si môžete ich filtrovať podľa activity type. Tu si môžete dať, že volunteering. A tu vám nabehne potom, keď si dáte volunteering, tak tu máte potom akože podtype a môžete si filtrovať iba tímové dobrovoľníctvo. Tak ja si môžem dať tímové dobrovoľníctvo
A práve teraz nie sú vypísané žiadne tímové dobrovoľníctva v databáze, čiže iba tie, čo máme my na stránke. Toľko z databázy. Bezpečné cestovanie, Lenka. Ako cestovať bezpečne? Tu by som to možno rozdelila na projekty v rámci Európy a mimo Európy, ale pre obidva najskôr platí, že sme dali povinnú registráciu na Ministerstve zahraničných vecí, kde je to bezplatná registrácia a v prípade nejakých prírodných, či už politických alebo iných núdzových situácií budete kontaktovaní ako občan Slovenska v zahraničí a taktiež vám prídu možnosti tam v prípade núdze zavolať a tak ďalej. Čo sa týka humanitárneho dobrovoľníctva, sú tam špeciálne ešte požiadavky predtým, než človek vycestuje, či už aj príprava víz, zdravotný stav a formuláre, čo sa týkajú zdravotnej spôsobilosti. A samozrejme, každý, kto teraz momentálne aj teraz v období cestuje do zahraničia, tak je treba taká aj flexibilita, čo sa týka pracovných podmienok alebo usmernení v danej krajine. Samozrejme, my sa snažíme s vami aj s dobrovoľníkmi, či už hostiteľskou organizáciou a koordinátormi komunikovať pravidelne, takže je to aj taká prevencia, čo sa týka informácie a updateu. Ďakujeme za pozornosť. Zahraničné dobrovoľníctvo má na starosti náš Lenka, naša koordinátorka, zatlieskame Lenke. Komunikáciu má v Keriku na starosti Šimon, to som ja, zatlieskame Šimonovi. A webová stránka, nájdete všetky informácie u nás na webe alebo na Instagrame pre mladých, na Facebooku pre starších. No a na príležitosti pre mladých kart, to je odkaz bio alebo v profile na Instagrame, kde nájdete taktiež ponuky dobrovoľníctiev vizuálnejšie spravené. Prichádza priestor na otázky, takže posledná šanca opýtať sa ešte niečo a potom až mailom. Tak. Ja by som sa chcela opýtať, čo sa týka dobrovoľníctiev, tak či je možné teda počas roka si zobrať napríklad jedno dlhodobé dobrovoľníctvo a následne napríklad dva krátke? Čo sa týka dlhodobého dobrovoľníctva a celkovo aj celého dobrovoľníctva môže trvať maximálne 12 mesiacov. Takže 12 mesiacov je hranica, do ktorej si môžeš naskladať tie dobrovoľníctva krátkodobejšie, ale dlhodobý projekt 12-mesačný môže byť iba jeden. Ale môžeš mať napríklad dva dlhodobé 6-mesačné. OK, ďakujem. A ešte som sa chcela opýtať, čo sa týka projektov, tak na čo tak najviac prihľadajú, čo sa týka v životopise? V životopise prihľadajú aj na to, čo robíte vo voľnom čase, takže čo vás baví, aj či už je to kultúra, či už je to hudobný nástroj, či už je to šport a naozaj, čo je vašou takou vášňou. A taktiež prihľadajú či už na nejakú skúsenosť, či už ste dobrovoľničili alebo niečo robili dobrovoľne, či už počas školy, alebo či už nejaké brigády, alebo kde ste boli každopádne aktívni. A viem, že počas pohovoru sa taktiež pýtajú, že čím by ste vy vedeli prispieť do tej organizácie a že si aj viete, do akej organizácie idete. A teda, že poznáte ich projekt a ich aktivity. To si veľa, viem, že organizácie cenia, že si to naozaj prečítajú, do čoho idú. Lebo niektorí dobrovoľníci kliknú na 20 ponúk a kto sa im ozve, tak idú naslepo na interviu a tak ďalej. Takže je naozaj dobré vedieť, na aký konkrétny projekt idete a konkrétne aktivity sa možno aj pýtať. Super, ďakujem. Páči. Ešte niekto? Ak nie, tak samozrejme môžete nás kontaktovať potom online. My ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas a prajeme ešte pekný deň. Majte sa. Či niekto niečo, čo som počul nejaký hlas? Áno, ja som sa ešte, môžem sa ešte opýtať, ja som sa chcel opýtať ešte ohľadom, že keď som si pozeral teda nejaké tie ponuky alebo niečo o tom, tak som našiel, že je možné, že sú aj na niektoré projekty vypísané ako keby nejaká jazyková znalosť ohľadom nových jazykov, že by sa to dalo akože ešte predtým riešiť, alebo také zväčša nebývajú?
Môžeme povedať možno konkrétne, že aká krajina, aké jazykové znalosti? No, ja som teda nepozeral priamo, že konkrétne, ale napríklad, ak by som chcel ísť teda do Talianska a teda vôbec nemám žiadne skúsenosti s taliančinou, že zväčša, či to funguje tak, že tie jazykové kurzy mám až tam, alebo je príprava aj predtým nejaká. Jazyková príprava je taktiež závislá od každej organizácie. Niektorí majú učiteľa alebo niekoho, kto učí, niekde poskytujú priamo tam v krajine, hej, pred odletom. Väčšinou tá jazyková podpora je v tej krajine, keď už sa tam dobrovoľník nachádza. Predtým niektoré organizácie majú kurzy toho jazyka online predtým. Není to povinné. Hej, povinné je zabezpečiť tomu dobrovoľníkovi ten jazyk a podporu, keď ten dobrovoľník príde do tej krajiny na projekt. Ale niektoré organizácie, není ich veľa, ale robia prípravu online možno trošku aj predtým, aspoň o takom príprave na ten projekt, hlavne keď sa jedná o dlhodobý projekt. Nehovorím teraz o tých dvojtýždňových, hej. Hlavne ak ide o dlhodobý projekt. Ja môžem iba dodať, že keď prídeš na projekt, tak organizácia je povinná ti dať prístup do online portálu Online Linguistic Support a tam vlastne môžeš ísť self-paced, čiže s tempom, akým potrebuješ. Urobíš to na začiatku kurz z toho jazyka, ktorý sa ideš učiť a on ťa vlastne zaradí, že aký máš level a podľa toho levelu si môžeš robiť cvičenia aj sám, nielen z organizácie, ale na tom portáli. A to je tiež super vec. Potom aj na tom portáli máš potom 2-krát za mesiac, myslím, že môžeš mať stretnutie s reálnym učiteľom, s ktorým môžeš riešiť nejaké otázky ohľadom vlastne toho online výučby. Teda tiež je to taká podpora z Európskej únie. Ďakujem. Takže toľko ešte. Dobre, tak ďakujeme, že ste prišli, vážime si váš čas, za váš čas a ozvite sa nám, napíšte Lenke, pošlite, našiel som si projekt Lenka, vyšli ma a my vás radi vyšleme do zahraničia. Tak majte sa, pekný deň. Ahojte. Ďakujeme, dovidenia, pekný deň. Ahojte.